Ahojte, ja som Silvia. Ja som Barbara. A vy sledujete novú časť relácie Geek News. Miley Cyrus prichádza s novým albumom. Ceny Oscarov a malín sú rozdané. A v Nitre vzniká nová hra Forgotten but Unbroken. V novom videoklipe ku skladbe Mother od Meghan Trainor sa objavila aj Kris Jenner. Podľa speváčky je táto skladba jej odpoveďou na situácie, keď sa ju snažia ľudia presvedčiť, že jej názor neplatí. Meghan v záverečných titulkoch spomína svoj tým Meghan, kde okrem svojho manažmentu vyzdvihuje aj svojho manžela, syna, najlepšieho priateľa, rodičov a brata, ktorý skladbu aj spoluprodukoval. Americká speváčka Miley Cyrus vydala nový album s letným nádychom. Po viac ako 2 rokoch sa fanúšikovia dočkali jej 8. štúdiového albumu, ktorý dostal názov Endless Summer Vacation. Upútavkou naň bola najmä skladba Flowers, ktorá dodnes valcuje hudobné rebríčky. Okrem nej album obsahuje ďalších 12 piesní a iba 2 hostujúce mená. Ak by vám nestačilo piesne len počúvať, Miley sa rozhodla natočiť film, v ktorom hovorí viac o svojom novom albume a o tom, kým je dnes. Miley Cyrus Endless Summer Vacation Backyard Sessions si môžete pozrieť už teraz na Disney+. Ellie Goulding a Calvin Harris sa opäť spojili a prinášajú novinku Miracle. Calvin v rozhovore pre Zane Lowe povedal, že presne vie, čo má rád a čo nemá rád v oblasti hudby. Ellie Goulding s jej, ako to sám nazval, anielským hlasom, zaradil práve medzi tých interpretov, ktorých rád má. Speváčka okrem tejto novinky pripravuje nový album Higher Than Heaven, ktorý by mal výjsť 7. apríla. 95. ročník Oscarov pozná svojich víťazov. Tohtoročnú noc ovládla akčná sci-fi snímka Všetko všade naraz, ktorá z 11 nominácií získala až 7 zlatých sošiek. Spomedzi ďalších filmov obhájili niektoré zo svojich nominácií filmy ako Na západe nič nové, Pinokio od Guillermo del Toro, Čierny panter navždy Wakanda, Avatar cesta vody či Navalny. Prekvapením večera bolo, že vysokohodnotené filmy ako Elvis či Tár nezískali ani jednu sošku. Pozornosť všetkých upútali aj víťazi v kategóriách Najlepšia herečka a Najlepší herec v hlavnej role. Zlatú malinu za najhorší film získala snímka Blond. Anticeny Zlatá malina 2023 sú rozdané. Ceny známe aj ako Razzie Awards oceňujú to najhoršie v kinematografii a často sa o nich hovorí ako o opaku Oscarov. Ceny za najhorší film a najhorší scenár získal tento rok film Blond o Marilyn Monroe. Za najhoršieho herca vyhlásili Jareda Leta za svoj výkon ako Dr. Michael Morbius vo filme Morbius. Ak ste fanúšikmi dobrých akčných sérií, John Wick kapitola 4 prichádza do slovenských kín. V nadväznosti na tretie pokračovanie z roku 2019 hlavný hrdina stále uteká pred celým svetom zabijakov. Tentokrát však dostáva možnosť vyrovnať sa priamo s ich vedúcimi osobnosťami, ktoré si hovoria koncil. Niektorí diváci v zámorí už mali príležitosť vidieť túto akčnú novinku a ich ohlasy rozhodne nešetria chválou. Viacerí z nich tvrdia, že ide o doposiaľ najlepší film z celej série. Podiel na úspechu má jednoznačne výborná práca režiséra Cheda Stahelskyho a skvelý Keanu Reeves. Adrenalinové a akciou nabité pokračovanie si môžete pozrieť v kinách už 23. marca. Do kín prichádza nová slovenská komédia Vila Lucia. Film rozpráva príbeh trojice kamarátov, ktorých aj po 30-ke spája spomienka na spolužiačku Luciu zo strednej školy. Kým Cyril si po teatrálnych pokusoch o samovraždu kvôli Lucii lieči nervy v liečebni, Gorazd svoj vzťah a zasnúbenie s ňou musí kvôli nemu tajiť. Svetopluk však sníva o tom, že práve teraz má poslednú šancu dať starú partiu dokopy. Stretnú sa tak v Luciinom rodnom dome, kde ich čaká ešte väčšia prekážka. Nestráženú vilu majú v pláne práve v tú noc vykradnúť 2 skorumpovaní policajti. Remake obľúbenej počítačovej hry Resident Evil 4 dostal svoju demo verziu. Spoločnosť Capcom umožnila hráčom tejto známej zombie série vyskúšať si nové prepracovanie hry ešte pred jej oficiálnym vydaním. Demo verzia dostala názov Chainsaw Demo a tentokrát nemá časový limit. Opakovane si ju môžete zahrať na Xbox a PS konzolách, ale aj na PC cez platformu Steam. Vývojári zároveň sľubujú, že nový remake nezmení pôvodný titul, len pridá nové lokality a časti príbehu. To, či dosiahne želaný úspech, sa dozviete už 24. marca. Nové mesto, vozidlá a schopnosti. Nová sezóna Fortnite je tu.
Vývojári hry Fortnite neprestávajú prekvapovať a hráčov naďalej zásobujú novým obsahom. Hlavnou novinkou je mesto Megacity, ktoré prináša veľa nových možností. Medzi ne patrí skejtovanie po dráhach rozmiestnených v prostredí, prevetranie novej motorky s boostom alebo auta, ktoré je ako stvorené na driftovanie. Súčasťou sú aj nové zbrane či skiny vrátane hrdinu Erena Jägera z mangy Attack on Titan. Slovenská hra s názvom Forgotten but Unbroken má novú upútavku. Vývojári z nitrianskeho herného štúdia Centurion Developments odhalili ďalšiu ukážku tejto taktickej akčnej hry, ktorá je zasadená do obdobia druhej svetovej vojny. Vo videu môžete vidieť nové prostredia, zbrane, typy nepriateľských jednotiek či prepracovanú mapu Európy. Vývojári ešte stále neurčili oficiálny dátum vydania hry, no podľa ich slov by mala byť dostupná minimálne na počítačoch. Ak chcete spoznať ďalšie novinky zo sveta hudby, hier a filmu, nezabudnite sledovať Geek News aj na budúce.